Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný. Ahojte, zdravím vás zo štúdia O-Black spoločne s Rytmusom a čo si dnes prosím zobral na rozhovor na seba? Takže tričko bez nejakých veľkých nápisov, takže Fear of God, aj tieto kraťasy. Ponožky sú od Versaceho tatka a tenisky sú hádzanárske, proste zo základnej školy. A čo šperky? Šperky, tu máme prstenčok od babičky za birmovku, najčistejšie diamanty, jak sa volá Flawless. A potom tu máme reťazočku na meniny od detka, 1,5 kg zlata, no tiež nejaké diamantiky. No a ešte brýle mám cyklistické Ford Escort, či Tom Ford Escort. Tu sa pozrite. Také fajnové, že proste keď svieti slnko, tak to vidíš o 50% tmavšie, keď máš dojebané oči. Na hodinky Rolexy, toto som dostal za prvé miesto 1500 na strednej škole, športové hry. Rolex, jak sa to volá, Day-Date, no a plus tu máme ako nechty zrobené romácké, jeden prst o 1000 eur, takže máme 10 prstov, 10 000 eur za lak, čo ti jebe. Tak si to prepočítajte a majte sa pekne. Jediná, kto stále žilo a všetkých presvedčilo,